V ateliéri v lese sa stretávajú klienti domovov sociálnych služieb, ale aj jednotlivci, ktorí nás navštevujú dokonca až z Nového Mesta nad Váhom. Stretávame sa počas školského roka, raz týždenne. Témy tvorby sú rôzne, každý má niečo také svoje obľúbené, ale často sa opakujú motívy zvierat a prírody. Stretávame sa už spolu 11 rokov a môžem skonštatovať, že naozaj tvorba nadobudla takú väčšiu úroveň. Každé to dielo toho jednotlivca, umelca je niečím špecifické. Každý obraz je čoraz lepší a dokonalejší a na vyššej úrovni. Keď vidím, ako sa zdokonalujú a zlepšujú sa každým stretnutím, čo je vidieť na tých obrazoch, tak si uvedomujem, že to má naozaj veľký význam. Niektoré tie diela, môžem povedať, že sa dostali až na takú úroveň, že laik by asi nerozoznal, či ide o insitného umelca alebo študovaného výtvarníka.